požiarné družstva. Pozor! Pravo, hľaď! Pán starosta, hlásenie podáva veliteľ súťaže Hanko. Dobrovoľné hasičské zbory Úrovskej doliny nastúpené na pohárovú súťaž o pohár starostov Úrovskej doliny. Počet rušiev 5. Ďakujem, veľké pozornosti. Bohu! Každý rok sa pri tejto súťaži stretávame v inej obci a som rád, že dnes sa stretávame práve v obci Žitná Radiša. Naša obec má dlhoročnú históriu hasičského zboru, viac ako 60 člennú základňu a bohaté skúsenosti s takýmito súťažami, a preto verím, že dnes na tieto súťaži bude všetko tak, ako má byť a že sa tu všetci budeme dobre cítiť. V súťaži previerok pripravenosti sa zúčastňujete všetci minimálne jedenkrát do roka, mnohí aj viackrát. Tá dnešná má predsa len svoje osobitosti, svoje špecifika. Stretávame sa tu najbližšie obce z doliny, vlastne ľudia, ktorí sa všetci navzájom poznáme. Preto tá rivalita, verím, že teda bude veľká, každý bude chcieť dosiahnuť víťazstvo, ale verím, že to bude všetko v rámci fair play a v priateľskom duchu. Vyhrať môže iba jeden a ja verím, že dnes víťazstvo bude mať ozaj ten najlepší, čo mu dopomôžu istotne aj rozhodcovia tejto súťaže. Pokyny už asi poznáte, ale budú vám ešte upresnené a preto verím, že dnes o víťazovi rozhodnú len skutočne férové časy a nie žiadne sťažnosti, pretože dnes sme sa tu zišli preto, aby sme sa spoločne všetci pobavili. Želám vám, aby vám vaše útoky dopadli čo najlepšie, aby sme po skončení tejto súťaže všetci spoločne mohli skonštatovať, že dopadla veľmi dobre. Ďakujem pekne. Požiarné družstvo, pozor! Plneniu disciplíny, rozchod! Zvihla Slavicu moc. Košový! Nemá koš, nemôže hýbať. On tam koš robuje teraz. On koš robuje. Poďte k tomu! Tam nechce nikto... Hej, hej! Ja tam nebol, tak chajte si koko, jak môjte. Ja si napríklad.
traja mantinely. Hasičské zbory Uhorskej doliny ukončili súťaž o putovný pohár starostov Uhorskej doliny. Prosím o vyhodnotenie. Ďakujem veľké povo. Požiadam družstva, priamo hrať pohov! Ja vám chcem všetkým srdečne poďakovať za hladký priebeh súťaže, aj keď boli nejaké také technické nedostatky. Myslím si, že sa podarilo odstrániť ich čas. Zbytočne sme to nenaťahovali. Tie časy boli tak, jak som hovoril. Boli myslím si, že férové, spravili sa aj chyby. Viete, tie vodné útoky nedopadli vždy tak, jak sme si predstavovali, ako ste si predstavovali. Ale myslím si, že tá spravodlivá, teda prvá cena je, alebo prvé miesto. Takže verím, že to všetci uznávate. A teda ešte raz chcem poďakovať aj našim rozhodcom, ktorí teda myslím si, že ten hladký priebeh súťaže zabezpečili. Nemali nejaké problémy, ako som na začiatku hovoril. Sťažnosti teda nie sú žiadne. A ďakujem aj starostom obci za účasť. Ďakujem ešte aj pani starostke, ktorá by sa dodatočne. Nebola to na začiatku, ale ja ju vítam aj ďakujem pekne za to, že prišla. No a som rád teda, že sa nikomu nič nestalo a že môžeme pristúpiť k vyhodnoteniu dnešnej súťaže. Poprosím všetkých veliteľov dva kroky vpred, pristúpime k vyhodnoteniu. Na 5. mieste sa s časom 51,72 sekúnd umiestnilo družstvo Úrovec jednotka. Na budúce to dobudám, že bude lepšie a na 4. mieste časom 32,71 sekúnd skončilo družstvo Kšinnej, ale žien teda. Bolo to veľmi pekné, veľmi pekné. Gratulujeme a ďakujeme za účasť, lebo bolo to obohatenie súťaže bez trenie. A čas je teda veľmi dobrý, som povedal. Na 3. mieste časom 27,85 sekundy sa zúčastnilo, alebo skončilo družstvo Horných Naštíc. Na 2. mieste časom 21,47 skončilo družstvo Uhrovca dvojka. No a na 1. mieste časom 21,22 sekundy skončilo družstvo Žitné Radiše. A teda putovný pohár zostáva u nás. Požiarne družstvo, pozor! V okrskovej súťaži Žitnej Radiši v Uhorskej doline. Trikrát hurá! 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 Tak sa musíme rozčerať. Dobrý kamarát. Tak vám ďakujem pekne. Požiarne družstvo, ošetreniu techniky, uloženiu, rozchod! Ja to vítam, nedávajte, lebo to je to. Dobre, takže teraz nám to ide. Ja už si vyšiel. Ideme ešte. Ďakujem.
učiteľka Maja. Hej, tomu nedávajte ani. Dneska mám ale výnimočne, naposled. Počúvajte. Nedávaj mu, nechceli započuť. Dobre.